Čaute ľudia, ja som Maťo a dneska to bude Kids Faily. Som sa rozhodol, že Skateboard Faily som sa rozhodol po tom videu, že budem natáčať ďalšie videá. A je tu so mnou špeciálny host, Domčo. Čaute. A so mnou tu bude, že dáme ďalšie skúsené smač, vlastne to neskúsme sa nesmať sa. A napíšte nám potom po videu do komentárov, kto sa viac smial, kto je a napíšte nám, že to bol lepší. A dúfam, že sa vám bude video páčiť. Zanechajte mladších odber komentára a uvidíme sa. Čaute, a sme tu späť. OK, video nám začína, tak uvidíme. No, toto gymnastika. No, toto nie je skoro. No, to si pokazí. Jau! Ja, to musela boleť. Dogu. Toto na čo robí tá baba? Jaj, karma skoro. Čo to je? Ježiši! Ježiši. Toto nie je, to je skoro trapas. To moje skoro ma nemohlo boleť. Ježiš, to je tam rápne skoro. Ježiši Mária. To už som videl. Oh. To je čo? Ako boh? Neviem. Ježiši, čo sa pustilo? Oh, to aký dis. Normálne. To bolo dobré veľmi. To by bolo dobré. Toto je trápne, to nemôže byť ani vtipné. To bolelo. Čo bolo? Ježiši. To zlomilo. Zatleskám mu celý publikum. Ježiš. To nebol skoro. Good job, you rock. Ježišmar. Ježiš. Au! To neubí sa next. To je trápne, čo to dali na YouTube, to sú debili. Ježiš, to je trápne skoro. To nebol skoro fail. Toto bol skoro fail mačky. No, toto nie je skoro na deti, ale na psa. Ježiš, aký je rozsamilý ten pes. What the fuck is... Aký ty... Ježiš, to je to trápne. Headshotko. Spievali Katy Perry, ktorá nie je moc populárna. Tak toto. Ale je pekná. No je, ale nie je to pre mňa tak populárne. To čo robí? To čo cískal? To som sa videl. To čo na čo? Čo to nesmie, toto skoro. Ježiš, nevychválam. To čo je? Proste kaše idú. Ja by som si tam sadol. Aby som sa vyjesť. Toto by som nechcel zažiť. To som už videl toto. To by som nechcel zažiť. Ježiš, au. To až tak nemuselo boleť akože. Ale buchnú si nohy. Toto bude boleť, to som už videl. To nemalo byť bolestie. Keď ťa buchnúť. Tak ale... To čo robí? Toto muselo byť bolestivé. No. Čo sa pýtal? Ja neviem. To nemuselo bolo. Sa pustil. What the fuck is this? Že sa smeje, keď si dali pusu. What the fuck? Toto na čo spravila? Som videl. To na čo spravil vlastne.
Toto je také trápne, toto. Oni si dali pesničku a potom ich zrazí nejaký debil. Jau! To by som nechcel zažiť takto buchnúť. To na čo robí? To vypadá na naša učiteľka. Skoro vypadá ako naša učiteľka. Do stromu narazí. To na čo išiel tam? Zlákal. Tam nič nebolo. To je kráľa. Jo! To bolelo. Jaká dobrá hudba. Spomalezený záver a ešte headšotka. To Ty čo si robí? bol na Megalodonovi? Net. To To muselo boleť. veľmi. To preskočí. Hlavne. To by som... No to by som ja preskočil. Easy. A ja. Čože? Položil po prsenku. Čo robí tam? Ale ja by som to takého psa skýval. To som videl. Dyš. Jo. A to muselo boleť. Tvrdo, to už taký ešte väčší chlapec. Čo to je? Jeden skočil. Jau. Čože? Toto video skoro o bolesti, nie o srandu. Toto je trápne. To čo? Čo sa nestalo? Som Fuj! videl. To škareda, toto... Je to ona škareda. Jaký... Si sa zasmial, Martin. A to bolo smiešné. Nebolo. Au. Ale to bolo smiešné. Toto je prdnúci pred videom. To čo je? To je normálne. Bože, to čo bolo? To jak? To jak? Au, to je... Baby? Do you care if I go check the garbage can? Čo? Ja sa zlakla? What the hell are you doing? I am doing my eyebrows. That's a big mirror. I have big eyebrows. Ježišmári. Oh my lord! Jimmy! Jimmy, look! Vypadá v tom aj... Salto, však? Jou! Kam padlo? To čo robí? Toto skoro nebolo, no. Muselo... Toto bude dobré, to som videl. Aha. To na... Ja už idem. Dyš. To čo robí? Ježiš, to je sfor... To nemám, to není kúsok. Ježiš, to je také. Potom. To čo urobil ten debil? Asi je sadný. Oh god, to je... Aká pasť. To bola dobrá pasť. To čo jej robí? Ježiši. Iron Man sere. A ešte má zbraň. A ho nikoho neotrava. Otočilo je strašne pekno. All you need to do is stand on the resistance band. Ježiš, ale to... Ale nekričal to zreálne. Vidíš? Aj teraz vidíš, na skateboarde už. Čo robí? Ale to... Spadne. Ale to nekričal zreálne, že je to kričal naozaj on. To nekričal naozaj Ja on. viem. Ty si taký debil. To som videl. To na čo robí? Jau. Prosím, že nemal zlomenú ruku. To je aký trapas. Že pesničku si pripadávajú. Jau. To čo robí? Chce spraviť beko? Nepodarený. Škoda. Ale nemuselo to až tak boleť. To je debil. To musí mať veľmi zarafa za to. Ježišimária. Ježiš. Som videl. No to je také trápne. Starý. Jau. To je strašne tvrdé toto. Star Wars. Jaký Red Mix.
Že pritom... Ježiši, tá holka sa asi zabudla, že loptičku nemá. Jo, na čo tam behla? Au, to by som sa ja nerozreval. Ja som myslel, že už sa rozreve. Ježišov. To nebol skoro vtipný, to bol bolestivý. Ježišmar. Koľko? Ty si sa zasmiel. Som povedal. Ukázali, jak to lietalo. To je človek, debil. Ježiš, aký trápas psa. Už to na čo spravila? Ježišmária. Ježiš, aký trapas. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte nám lajčik, odber, komentár a s Dominikom sa lúčime. Čau.